Štvrtý pokus. Čaute dámy a pánové, som pri vám videu. A dneska si zahráme Brawl Stars. Bože, štvrtý pokus videa. Predstavte. Predstavte mi. Joj. Dobre, idem si dať Brawl Stars. Runturu. Nevyšiel. Mám tu na poličku. Ja vám na rýchlo ukážem. Ja také tu postel, posledná postel, klasická. Taká tu vec. Tu mám Clarisín. Narámok. Ešte mám Vitek Merť. Tu som ja. Tu som ja. Ukazujeme. Dobre. A teraz je omylom zase, že 5. pokus. Ne, to už sa nestane. Ideme dať. Kúpil som si také listy. To modré, to bude 15 krát mám väčšiu silu. Mám 15 krát väčšiu silu. Poďte more, postel. Poďte, ale že nemáme. Počkaj. Musím dať. Dobre. Dobre, ja to dávaj. Pome, tam dá. A teraz si ho zabijú. A týmto sa nedá hrať, viete. Ach, teraz to bude viac zapírame. Ty koco, fotbalista. Hovorím takého mimo, no. Ste počuli? No to mi spadol spať. Joj. Ja nejdem. Som sám. Ne. Jo, nikto ma nejde zabiť. Bobo, ty si... Bobo, ty ma zabiješ. Vypadni. On vidí? On má 5. 5. Ty máš 5. A to nie je jedno. Kde môže byť? Dáme. To je on. Zabij. To čo bolo? To on robí? To som nevedel. To by som mu dal, keby som to vedel. A ja som nevedel. Už budem vedieť. Ale viete o tom, že som sa odhalil. Dobre, prvé video bolo tiež odhalenie. Ale iné. Teraz bolo dobré, ale... Keby toto bolo tu. Dávaj, pružina, ale keby si učiskala spustu. Mala som dobrý zvuk. Ale ja.
Hej, ty mám dve, ja mám jedno. Není fér. Ja som dve. Není fér. Ja to zabijem, je to není fér. To je Colt. Tu je Colt. Aha, som mŕtvý. Help, please help. Please help. Hej, co som ich 5. Aha, ja nehrám to. To bol druhý červený. Aha, už chápem. Ale vyhral som. Iba až podľa. Peď. Peď som. Peď! Vidíte môj zadoček. To je doma 6 minút a už chcem končiť. Hej. Štvrtý pokus, chápem, že už sa mi nechcem. Ale musím. Potom chcem ešte zo PUBG urobiť video. No, to som zabudol povedať. Potom ešte budúce video chcem robiť PUBG video. Tam snáď vyhrajem. A to je tak všetko. Dobre. Ja som si myslel, že sa budem hanbiť pred vami. Ale ja som frajer, ja to dám. Počkej, teraz. Ja som debil. Nesom. Čo? To nemôžem dávať. Toto prehrávam. To ani nehovorím. To proste prehrávam. Pozrite, aký držák mám. Keď mi spadne telefón. A to by bolo sranda, keby mi teraz padlo. Až dole, so vyšmikom. Alebo toto by vyšlo dole. Prečo všetci takí zombici? Zombík. Hehehe. On mohol spadnúť. Kámo, Ježiško ma zachránil. A teraz mi flexko dostalo. Ale ja som nepustil na schvál. No, sme sa zabili, hej. Že keď dáte hej do prsnetku. Tak skočí tam teda. Utekaj, musíko. Jo! Nemôžem zabiť. Ale udajem. Môžeme 10. Čak je. Peri prísledný. Red. Áno. Toto video má presne Počkaj, nie, ešte 9 má. Počkajte. 3, 2, 1, T.
toto video má presne 10 minút a 5 sekúnd. A teraz 6, a teraz 7, a teraz 8, a teraz 9, a teraz 10 a tak ďalej. Dobre, neviem si ako vylepšiť. Ja som si chcel ako veľmi, ale teraz si asi niekoho nevylepším, no. Dáme, že 11 minút, daj. Dobre, čaute. Ja som sa pozdravil. Stále sa tam pozdravil. Dobre, čaute dámy a pánovia, dneska tam príjemný videu a budeme hrať Brawl Stars. A už sme aj hrali, no. Teraz už čakáme do konca videa. Nečakáme, ideme hrať. Dobre. Ešte jedno kolo. Aj keď už je 11, ale to je jedno. Dobre. Keď dokončím video, skončíme, hej. Ideme ešte len vypínať toto. Let's go! Hello. Bye. Everybody, Leon. Umri. To máme vesnicu svoju, dedinu. Základnú. Dobre, 12 minút. Teraz môžeme ukončiť video. Aha, máme. Včera či predvčerom som bol. Ten miesto. Zachol mám 100 týchto. Dobre, čaute dámy a pánové. Ahojte dámy a pánové. A je 13 minút. Tak čaute. Merč, vyjde. Jak sa robím. Dobre, čaute.